Dnes tu máme nové videjko a mal to byť odpal petard pod hrncom, ale rozmysleli sme to nakoniec, keďže sme našli takto peknú mláku uprostred ničoho. Tak a dnes si odpalíme tieto petardy pod vodou a mám tu dneska aj kolegu. Zdravím vás ľudia do videa. A som dával na Instagram anketu, že kto by chcel so mnou natočiť video. Paťo bol ako prvý, tak som mu napísal, sme sa dohodli, prišiel, tak natáčame spolu videjko, takže aj ty môžeš. Paťo, a môj Instagram máš dole v popisu videa. A pozrite sa, koľko ľudí nemá prihlásených na odber. Pokiaľ aj ty patríš medzi to percento, tak sa prihlás. Mňa tým neskutočne podporíš. A poďme si predstaviť, čo tu máme dnes. Tak, na začiatok môžeme začať len tak zľahka, také crazy ball, meteorít. Ďalej môžeme... Megatresk, Viper, Bomb, to je Boom Boom. Od starý, toto je C4. C4, Doom Boom starý, PS5 Shark, Nebošlák, a Doom Boom 5G a domáca 20 gramová petarda. Takže vidíte, že aj Paťo sa v tej pyrotechnike vyzná. A môžeme ísť pomaličky na odpal, lenže ešte je. Takto. Link na Pyrobox máš ako prvý odkaz v popisu videa, pokiaľ použijem zľavový kód Alipyro23, tak máš zľavu 5% a k objednávke dostaneš menší darček, takže treba to využiť, lebo čas sa kráti a Silvester sa blíži, no a my môžeme ísť na videjko. Ako prvé tunak máme meteorít. Také nič. Crazy ball. Zhasil. Zhasil. Máme ešte jeden. Máme ešte jeden. Tak to necháme dlhšie horať. Tu bol tiež takého ničo. Megatresk. Ďalej petarda Megatresk. O, ani to bude. Ty kokos. Ti jebe. Toto je 0,20 gramu. Jebe, jebe. Poďme na to. Bielý Viper. Zajebaný od blata. Nevadí. Dobre, ten je pod vodu už. No, to už bolo niečo slušné. Máme tu veľa dymu, ak sa pozrite dobre. Nový bomb. Je nový, že? No, je nový, tuším. No, nový bomb, to je ten polgramový. Ako ďalej, tu máme Boom Boom. Od Pyro S, počkaj. Od Tara Pyro. Od Pyro. To nič nebolo. Potom ďalej tu máme C4. Není to vo vode. Oh. Zhasla. Crash. Zhasla nám. Starý 5 gramový dubumu sa presunáme tomu najsilnejšiemu. Tu už idem kúsek ďalej. Kokos. Jebe, jebe. Normálne ma otraslo. To čo je, to nemôže mať 5 gramov, ja tomu neverím. To nájdeš takéto petardy na Pyroboxe, takže ešte. Presne tak, aj PSP Shark. PS5-ka, skratke. Tá pláva. Rany jak z dela. Ako ďalšie tu máme, čo to je? Nebešlák. Toho trošku podrž. Podržím, podržím. Nezhasol si, ne? Dobre. On prvé dymy, potom vybuchne. A, chytil nám? 11 gramov. To mi neprichádza, že to je 11 gramov. Potom tu máme
Dubum 5G. Dubum 5G. Zahrkaj ho ešte poriadne. Poriadne zahrkáme. Strieborný 5Gčko. Hoď ho, hoď ho. Netrafili sme sa. To bolo cítiť, že hen to bolo tých 11 gramov. A posledný? Počkaj, počkaj, to by som vieš čo spravil, tu by som odpalil hen tam na tom peni, presne. Takže, ako poslednú vec na záver videjka, tu máme domácu 20 gramovú petardu a môže zapalovať. Poď ďalej. Jak ste videli, tak... Zlyhala. Nezlyhala, ale... Nebola tak silná. Nebola tak silná preto, lebo bola v strede toho párezu, ale vidíte dym pekný. Ideme sa pozrieť, čo spravilo, takže... Fú, ale... Fú, dobre, ale toto oholilo. Pohoda, pohoda. Takže ak sa ti videjko ľúbilo, budem rád, ak zanecháš like. Pokiaľ chceš ďalšie videjko testovať dať pod hrncom, tak daj taktiež like, nezabudni odber. A pokiaľ ty chceš so mnou natočiť videjko, tak napíš a možno spolu niečo natočíme, takže čus.